Dámy a páni, milí diváci, priaznivci našej hudobnej skupiny Toron, pozerám, že už aj búrka ide. Vítame vás krásne v tejto spiskej obci. Dnes sa vám konkrétne hlásime zo spiskej obci Jablonov. A dnes tu budeme hrať krásnu svadbu dvom mladom manželom, konkrétne zo spiskeho Podhradia. Medzi tým pozdravujeme aj nášho štúdiového manažéra Pišta Genčuru, Štefan Genčur, spiske Podhradie. Pišta, zdravíme ťa. A samozrejme, vychutnajte si začiatok dnešnej svadby práve s nami. Z Jablonova, Tomáš Kvarla. Ahojte. Zakývajte nám do našej kamery. Thank you.
Thank you.